Takže ja vás vítam na tomto novom kanáli, kde vlastne budem dávať nové videá z hier a aj takéto talky, keď budem mať čo rozprávať. A tak, na tom prvom kanále, čo mám Matox z 1996, už končím, pretože to je môj súkromný kanál a preto som sa rozhodol, že tam už nebudem nič dávať dokopy ako let's play z hier a tak, ale budem mi dávať tu na tento kanál, keďže tento kanál je určený, čo som učil ho, za kanál na hry a let's play, takže tu budete mať nejaké možno návody a let's play z hier, ktoré budem hrať ja a možno, čo ja viem, možno aj nejaké iné programy, ktoré ešte neviem, aké by to mohli byť, ale posnažím sa niečo ešte vyprodukovať. Takže chcel by som ešte raz veľmi pekne privítať na tomto novom kanále. Dúfam, že sa budú páčiť moje let's play a videá, ktoré budem pre vás vyrábať a môžete si ich pozrieť na tomto kanále. Keď nemáte ešte odber, tak môžete si ho dať práve teraz. Tu nám myslím, že pod týmto oknom, ako ma počúvate, možno máte odber. A takisto by som bol za like, keď niekto ešte bude môcť dať, tak nech dá. A zatiaľ sa majte. Čau, čau.